Čus ľudia, zdraví vás Práčka Show TV. A teraz som tu a poviem 10 faktov o mne, ktoré možno neviete. Chodím do školy Z6 Spojová 14 Banská Bystrica. Za druhé, ide mať 11 rokov 9. mája. Za tretie, mám sa Lilu. Je to čivava. Za štvrté, som obdivovateľ Minecraftu. Za piaté, poznáte Práčka Show TV? Tak to je dobré. Tak to je dobré. Lebo počkať moment. Takže, po šiesté. To by si chceli vedieť, kde bývam, ale to vám nemôžem povedať. Po šiesté, volám sa Michal Maximo Kovač. To niektorí vôbec nevedia, že Maximo. Po 7. Mám Xbox 360, takže budem robiť let's play na GTA 5. Za 8. Táto zbraň je falošná. Ide plat. Baha. No. Za 9. Viete o tom, že Práčka Show TV má už 2 odbery? Like boss. A za 9. Mám počítač HP. Windows 7 Ultimate. Oh yeah! Ultimate, čo sa tešíme. Ultimate. A za 10. Moja najhoršia hororová postava je Slenderman. Takže lúči sa s vami Práčka Show TV a uvidíme sa na budúce. Čus!